V dnešnom videu sa pozrieme na generovanie svahov. Je to primárne na svahy pri oporách, ale môžeme tým generovať úplne najrôznejšie svahy, násypy. Takže tuto máme nejaké obrysy základov alebo opor a máme tu vykreslené čiary, ako chceme, aby sa nám formoval povrch. Čiže tu je nejaká línia po terénu v styku s oporou a tu je koruna násypu a potom to pôjde dole, čiže vlastne tu nám vzniká nejaká lavička. Keďže vlastne to máme aj vo výškovom ako v prevýšení, tak budeme používať prevažne funkciu, ktorá sa zaoberá tvorením svahov z 3D alebo respektíve zo všeobecných čiar. Najprv si ukážeme takú jednoduchú funkciu, ktorá nám vytvorí z polilínie, čiže to aplikujeme napríklad na toto. Polilínia je definovaná iba XY a nejakom elevation, čiže môže to byť aj celé natočené, ale väčšinou tie polilínie máme vlastne v nejakej rovine iba. Takže poďme teraz si ukázať rýchlo tú funkciu, čiže máme tu funkcií viacej, to si ešte prebehneme. V EasyCADe máme svahy, máme tu svah 3D z polilínie 2D, čo teraz využijeme. Potom tu máme na svahové kúžely, buď máme svahový kúžel s lavičkou alebo bez lavičky. To je vlastne kúžel v strede alebo v zadanej výške lavičky či v zadanej výške sa nám vytvorí ešte ako keby lavička, to čo budeme mať aj tu vytvorené. A potom tu máme takú komplexnejšiu funkciu 3D svah závislosť, ktoré môže určiť to, že ten sklon výsledný není kolmica na krivku, ktorú vyberáme, ale na inú krivku ako os trasy. To len v rýchlosti ukážem, keď máme teraz nejaký oblúk a tuto máme napríklad most a my by sme chceli ho rozširovať ako násyp, tak keby sme robili klasickými funkciami, tak nám robí kolmicu sem, lenže všetky cesty sa robia kolmo na trasu, takže na to, aby sme vedeli my vytvoriť tak, aby sklon po reze bol takto v tej hodnote, tak potrebujeme závislú krivku. Takže táto funkcia to umožňuje. Plus nám umožňuje vybrať dodatočné body a aj dodatočné krivky k tomu násypu, čiže vieme tým vytvoriť tú lavičku. Takže najprv ukážem vám ukážku len z tej 2D polínie, čiže vyberieme funkciu pre svahov z 2D polínie, vyberieme 2D políniu, pýta sa nás, či chceme otočiť krivku, tuto vidíme, že je začiatok krivky, kde je tento krúžok, my nechceme otáčať. Sklon má byť 1:25, samozrejme ten sklon môže byť podĺžka je premenný, my ho nechceme, takže na konci bude tiež 1:25, bude svahovaný na pravú stranu, keďže tu je začiatok a takto ide krivka. Chceme to dať k povrchu, tak a vyberieme povrch a teraz len, že ak sa to má vykresliť, či solid alebo povrch. Keby sme chceli z toho robiť kubatúry, tak by sme robili solid, ale solid by sme potom nerobili tak, že ho takto vytvoríme, pretože on nebude úplne korektný, pretože my musíme robiť solid oveľa väčší a potom ho odčítať, pretože keby sme robili takto solid, tak on dá podstavu niekde a my nevieme, ako to je tuto vnútri v tom, ako prebieha ten terén, to sa tak nedeje. Takže ten solid nie je vhodné generovať, keď chceme násypy, tam treba to vygenerovať celé väčšie, bez orezania na svah a potom to odčítať. Ale my chceme teraz iba povrch, takže ideme nakresliť si povrch. A máme povrch. Ako vidíme, tak máme z celej krivky pekne urobený svah, ale tuto nemáme tú lavičku. A na to, aby sme dosiahli aj tieto lavičky, tak použijeme druhú funkciu, tú komplexnejšiu. Takže vyberieme tu svahy z kriviek. A tu môžeme vyberať viacej kriviek, ale my budeme postupne ísť, pretože máme pri každej tej krivke máme inde tú lavičku a tá krivka je inak aj natočená, takže pôjdeme postupne. Čiže tuto vyberiem túto krivku, potvrdím výber. Tú závislú trasu nemáme teraz, lebo ju nepotrebujeme, tak ju nevyberieme. Takže dáme pravý gombík a tuto nám bolo vypísané, že nebola tá entita vybraná a že program bol ukončený, ale to je vlastne len toho výberu
tej krivky. A teraz vlastne chce od nás napríklad nespevnenú krajnicu alebo inú krivku. Hej. Teraz vyberieme túto krivku. Tak. A teraz či bude vo svojho hlavička. Hlavičku nechceme. Bude na pravej strane. A pôjdeme k povrchu áno. A teraz je tu zase krúžok, či chceme otočiť krivku. Nechceme. Sklon 1,25. Na konci takisto. A či chcem použiť tú závislú krivku, nechcem, lebo sme ho ani nevyberali. Tak, čiže máme do nekonečna kvázi teraz tieto čiary, orežeme ich podľa povrchu a dáme vykresliť povrch. Teraz ešte máme šancu vybrať nejaké aj individuálne body, ale tie nemáme, takže to ukončíme. Čiže vidíme, že pekne sa nám navkladali body aj pravidelne na túto čiaru zadnú a máme tu rovno aj lavičku. A takto si urobíme ešte tieto ostatné krivky v rýchlosti. Takže ideme tú istú funkciu, spustíme, vyberieme, potvrdíme výber, nemáme, vyberieme túto krivku vzadu, lavička nebude, bude to na pravej strane, svah terénu chceme, tu máme začiatok, takže otočiť krivku nechceme, 1,25 na začiatku, na konci, vybranú nebudeme používať a opäť vyberáme Polyface Mesh, chceme to ako povrch, individuálne body nemáme. Bum. Tak, a teraz toto si môžeme skrátiť iba sem, takto. A teraz urobíme ten druhý. Samozrejme ten pôjde k tomuto povrchu, čiže interakcia týchto dvoch tu není. Mohli by sme spraviť Polyface Mesh jednotný a potom by to urobilo k tomu, ale to tu teraz nebudeme riešiť. Čiže zase tá istá krivka, tá istá funkcia, krivka, potvrdíme, závislú nemáme, krajnica je ako keby toto, lavička nebude, na pravej strane to dáme povrchu áno, otočiť smer krivky máme túto nechceme, 1,25 na začiatku, na konci, závislú nebudeme používať, Polyface Mesh vyberieme a dáme povrch a dodatočné body nemáme. Tak. A teraz ešte urobíme poslednú, túto malinku, takto select, kolmicu nemáme, toto použijeme, bude svoj hlavička opäť nie, na pravej strane, povrchu áno, otočiť nechceme, lebo máme to v poriadku, 1,25, na začiatku, na konci, závislú krivku nechceme, Polyface Mesh vyberieme a prídavné body potom tiež nemáme. Tak, čiže vlastne takto sme si vytvorili tie jednotlivé povrchy. Tuto sa nám to troška nezhoduje, ale keďže je to Polyface Mesh, tak vlastne si to vieme takto spojiť. Výborne. Takže máme takto svahy hotové. To je všetko. Ďakujem za pozornosť.